Takže toto je asi spálňa. Je to tu celkom pekne urobené. Pri výmene parapety tu dorábali tento úsek, ktorý je vidieť, ten pravdepodobne treba premalovať. Tuto pod oknom špaletky sú robené pekne. Tie by hádam ani nebolo treba malovať, ale minimálne túto stenu treba premalovať. Teda tu pod tým oknom. Pohľad zvonku. Špaleta. Vlastne tuto pod parapetou oprava. To isté. Obývačka, takže podobne ako v spálni, tento detail tu pod tou parapetou je taký z tej štruktúry, je to zrnité oproti stene, hladké stene. Špaletky pekné, tiež zrnité trošku, ale teda zrnité, ale myslím, že môže byť. Doporučoval by som asi prestierkovať tento úsek na hladko a premalovať minimálne túto zadnú stenu. Aby to vyzeralo ako tak pekne. Po prípade premalovať celú miestnosť. Kuchyňa, to isté. V kuchyni bol opravovaný strop. Zatiaľ to ešte nebolo premalované. Maliar vlastne čaká na rozhodnutie, že či sa to bude malovať celé, alebo iba stropy, steny, či sa to ešte niečo bude robiť navyše. Záchod vymenený, vymalovaný. Kúpeľňa, umývadlo, vymenená táto trúbka, sprcha. Hadica. A vymalované. V pohode.